Zprávy televízie Severka. Rok byla v priestoroch Krajského kulturného strediska v Žiline vernisáž výstavy fotografií členov fotoklubu Obzor. Tento fotoklub existuje už od roku 1980. Táto výstava býva raz do roka a vlastne na tejto výstave sa môže prezentovať každý člen fotoklubu. Každý člen fotoklubu dostane 1, 2, 3 panely podľa toho, koľko chce prezentovať fotografií a koľko umožňuje kapacity. A vlastne tým pádom výstava takto vznikne bez nejakého lepšieho konceptu, respektíve bez nejakej kurátorského dohľadu. Je to naozaj len prezentácia členov. Fotoklub Obzor má v súčasnosti vyše 40 členov. V minulom roku sa vedeniu klubu podarilo zapojiť svojich členov do viacerých významných projektov, nielen v žilinskom regióne. Jeden z najväčších projektov, ktorý bol podporený aj mestom Žilina a ostatnými organizáciami, bola výstava pána Martina Tomašku, jedného z našich členov, projekt 50 na 50. Táto výstava bola jednak vystavená tu na Makovického dome, bola v Martine vystavená, bola vystavená Jablunkové. V najbližších dňoch by mala byť vystavená Stropkové, takže to je taký projekt, ktorý nám zabral strašne veľa času. Ďalšia vec bola možnosť vystavať fotografie v Paríži, respektíve v Saint-Germain-en-Laye, čo je vlastne čas Paríža. Ďalej boli také menšie výstavy, ako bola výstava Bromolej od pána Martinusika, ten špecialista, ktorý sa venuje tejto staršej technológii fotografickej. Výstava fotografií bude v Krajskom kultúrnom stredisku v Žiline sprístupnená verejnosti v pracovných dňoch od 10. do 26. januára 2018. Po tejto výstave hneď 1. februára bude vernisáž výstavy z regionálnej súťaže amatérskej fotografie AMFO 2018. A ja chcem dnes vyzvať všetkých amatérskych fotografov bez rozdielu na veku, či majú 6 rokov alebo 80, to je úplne jedno, aby sa do súťaže zapojili. A uzavierka tejto súťaže je 19. januára. A poprosím všetkých fotografov, ktorí sa chcú do súťaže zapojiť, nájsť si propozíciu na našej webovej stránke www.krksozilina.sk alebo prísť za mnou do Makovického domu v pracovných dňoch, tak ja ich rada oboznámim o výstave. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.